Čo je pre nás najťažšie ako pre jazykovú školu je, keď sa rodičia rozhodnú nepokračovať. A teda majú za sebou, dajme tomu, jeden školský rok a potom v septembri prehodnotia, že vyskúšajú inú jazykovú školu alebo že idú radšej na krúžok keramiky alebo plávania a angličtinu vypustia. Mrzí nás to z toho titulu, pretože za ten jeden školský rok sme s dieťaťom spravili veľký pokrok. A teraz to dieťa príde o ten kontext, príde o ten obsah tej angličtiny a vypadne z tej angličtiny. Či je malé, či je to prvák, či je to druhák. Aj toddlers, keď odhlásia z angličtiny, myslia si, že to jeden rok nám stačil, teraz pôjdeme do škôlky a potom znova na to naskočíme. Naskočíte, ale ten progres u toho dieťaťa, keď sa neprestane, je neporovnateľný s tými deťmi, ktoré raz áno, raz nie, raz budeme chodiť, potom nie. Takže mrzí ma to, že rodičia neuvedomujú dôležitosť toho okna, v ktorom sa to dieťa nachádza a že to nevyťažia, že to nevyužijú naplno. Taktiež sa stáva, že rodičia nie sú na tej istej lodi, čo sa tej našej metodiky týka, aj keď sa im to snažíme vysvetliť. Je dôležité púšťať tie nahrávky a ako keby nevedia nastaviť ten systém doma, nevedia tam zabezpečiť tú pravidelnosť. A potom nevidia vlastne výsledky, pretože to dieťa nemá napočúvanú tú angličtinu a tým pádom to celé nemá vlastne zmysel. Takže na jednej strane dobre, že takéto deti odídu, pretože nevedia nasledovať ten náš systém. Na druhej strane to je obrovská škoda, lebo vy ako rodič máte nádherný nádherný prostriedok v rukách, ktorý viete len využiť. A len potrebujem proste zabezpečiť počas toho dňa, aby sa tá nahrávka pustila a aby prišlo dieťa na angličtinu v ten daný deň. Viem, že už len toto chce veľa logistiky a plánovania, ale určite sa to dá. A keď vidím ten cieľ, že to moje dieťa bude plynule hovoriť po anglicky, bude rozumieť po anglicky, či to bude Angličan, Američan, Ind a bude ako native speaker, čo sú reálne výsledky tých našich detí, keď naozaj idú s nami a vytrvajú a neprestanú, tak keď si uvedomíme toto, čo môžeme tomu dieťaťu dať, tak to je to najmenej. Si potom predstavte, že budete musieť v maturitnom ročníku dobiehať angličtinu alebo bude musieť ísť dieťa do zahraničia na nejaký pobyt, aby to nejakým spôsobom dobehlo a bude sa tam trápiť, nebude rozumieť, bude stratené, nebude môcť nadviazať priateľstva, lebo nemá takú znalosť toho jazyka. Takže toto je pre nás také niekedy až nepochopiteľné, že tí rodičia to tak nevedia vyhodnotiť. Takže verím, že to vy prehodnotíte a že ak si aj náhodou upustili z angličtiny, tak sa k nám znova vrátite. Lebo prichádzate o príležitosť vytvoriť z dieťaťa fluentného speakera. A naozaj to okno od bábätka po tie 4 roky, 5 rokov, to je to okno. A už keď k nám prídu deti staršie, dá sa, áno, dobehnú, ale už je to náročnejšie. Už sa tie deti rozbiehajú oveľa pomalšie. Takže prehodnote ako rodič, kde ide ten čas, kde idú tie investície, či sa zbytočne neinvestuje príliš veľa času na nejaké krúžky, ktoré možno nie sú až tak potrebné pre to dieťa. Lebo tá angličtina, to všetci vieme, že je to maximálna nutnosť. Či tu AI je alebo nie, komunikovať s niekým napriamo po anglicky, prečítať si anglickú knihu, to sú veci, ktoré budú mať nevyčísliteľnú hodnotu v živote vášho dieťaťa.